Takže nedeľnú kávu mám za sebou a ideme do záhrady. Pozrite sa na tie krásne kvety. Tieto už trošku odkvitajú, ale tieto sú úplne neuveriteľné. Toto je Phlox. Je nádherný. Príroda proste nepotrebuje komentár. A tak som sa rozhodla, že aj pokosím trávnik, pretože bude zase pršať. A pozrite sa, aká to už po zime je. No nič moc, ale tráva je zelená, takže pohode. No a takto to vyzerá, keď máte suseda, ktorý sa veľmi nestará o svoj pozemok a vy máte trávnik plný všelijakej buriny. Napriek tomu, keď sa na ňu pozriete zblízka, veď je prekrásna. Čo poviete? A jedným spôsobom, ako pracovať sám na sebe, je nepripisovať vinu susedovi. Tiež je to len Boží tvor, ktorý vám bol zaslaný do susedstva, aby ste odpustili, prestali ho posudzovať a jednoducho urobili niečo pre svoje zdravie, či už duševné alebo aj telesné, povzniesli sa nad nejaký priblblý hnev a jednoducho vyčistili trávnik, boli na čerstvom vzduchu, potešili sa s prírodou, kyslíkom, s obsom, ktorý stále okolo behá, ani ho neviem zachytiť, taký rýchly. Takže ak by ste chceli vedieť, ako pracovať na sebe aj v obyčajný bežný deň, tak je to prácou a tým, že odpustíte všetkým, ktorí môžu v úvodzovkách za to, že sa vy máte zle. Ale keďže už na sebe určite pracujete, tak viete, že za vaše šťastie nemôže nikto. A takisto ani za vaše nešťastie. Tak idem kosiť. Trávnik je pokosený, môže znovu rásť. Tak dúfam, že bude o chvíľu krásny, keď naň poprší a ostatné kvietky sa snažia dostať do zeme. Pozrite napríklad tu. Asi nespoznáte, čo to je to astelbe. A tuto máme hostu. Z týchto malinkých lístočkov vyrastú obrovské listy, ktoré tu vytvoria tieň pre rôznych hmyz. No a toto asi poznáte. To je rhododendron. Mám ich veľmi rada. Sú naozaj krásne, keď rozkvitnú. Potom vám ich ukážem.